Ahojte, ja som to už nevydržala, musela som dneska dojsť, pretože idem s vami zdieľať a potrebujem zdieľať a chcem vás nakaziť to, čo teraz žijem, to, čo teraz mám, ako to mám. Takže mne to naozaj dneska nedalo a ja som sa potrebovala teraz proste spontánnosť, najlepšia vlastnosť a prihovoriť práve k vám, k tebe, a k mnohým z vás. Komu sa to ukáže? No, a prečo som tu? Som tu presne pretože chcem vám povedať, prečo sa pridať vlastne na tú trojmesačnú cestu slobodného tvorcu, ktorú začíname 24.4.2024 a takýto krásny dátum, ktorý proste prišiel, že vtedy to má byť, takto to má byť a takto to bude. Tak ja si to nesmierne užívam. Ja sa teším, ja to tvorím, ono sa to deje. Ja úplne len sledujem, že čo sa deje. Ale prečo sa pridať? To, že začíname cca 2 týždne, to už je, verte mi, že je to rýchlo tu. A môžeš sa pridať preto, lebo si to môžeš dovoliť. Pretože si poď dovoliť začať tvoriť úplne inak. Bez pravidiel, bez toho, čo ti niekto hovoril, ako by si mala, ako by si nemala. A tento program naozaj kvitol dlho, viac ako rok a pol, pretože ja sama som potrebovala sa dostať do toho bodu a vyrásť do tohto programu, kedy vám môžem odovzdávať to, čo dneska viem, čo mám, čo sa mi podarilo, a čo som dosiahla, aj keď to nebolo vždy jednoduché, verte mi, že to nebolo mnohokrát jednoduché, ale som tu, nevzdávala som sa, našla som samu seba, našla som to, čo tam vlastne chýbalo, to moje skutočné ja. A ja za to dnes ďakujem, pretože áno, vybrala som si tú ťažšiu cestu, čo už takto tu bolo, takto tu malo byť, pretože som potrebovala tie skúsenosti, aby som vám vedela pomôcť, lepšie dopomôcť k tomu, aby ste sa aj vy stali tými tvorcami svojich vlastných životov. Tými tvorcami sa môžete stať presne vtedy, keď si začnete užívať ten život v ľahkosti, v radosti. Počujete to všade, ale ja viem, že mnohí z vás to ani nežijete, ani ja som to nežila, aj keď som si myslela, že to žijem. Nežila som to. Proste na rovinu hovorím, nežila som to, myslela som si, že to len tak mám. Ale môžete si to dovoliť, pretože je to niečo oveľa krajšie, je to niečo oslobodzujúce, keď môžete byť tým tvorcom, tvoriť si všetko slobodne, bez pravidel, ako to cítite, ako to chcete. Môžeš to tvoriť úplne v tom plnom naplnenosti, v tej radosti z toho, že proste ja užívam si to, ja cítim to, ja to chcem takto. A ešte neviem, čo tam vlastne je, ale ja chcem urobiť ten krok, lebo cítim, že proste mám mnoho vecí úplne inak ako každý. Cítim, že to, čo chcem robiť, chcem priniesť v mojej podobe, v mojej autentickosti, v mojej esencii, v tom, kom som ja. A ja viem, že mnohí teraz, ale ja neviem, ale ja nepoznám, ja neviem, aká je tá moja esencia, neviem, a máte tam mnoho otáznikov, mnoho strachov, mnoho všetkého. Ja sa ťa len pýtam, koľko kurzov si už absolvovala, čo všetko máš už za sebou, kde všetko všade si bola a prečo ešte stále čakáš? Na čo ešte čakáš? Na čo čakáte? Poďte si vytvoriť vlastnú esenciu, vlastnú cestu toho, kým ste. Poďte si ju objaviť, poďte si ju nájsť, poďte si doskladať časti seba s tou odvahou, s tou podporou, s tým, že proste áno, chcem to zmeniť. A hovorím to aj pretože ja chápem, prečo to prišlo tohto roku. Ja úplne tomu všetkému rozumiem, pretože naozaj ten najsprávnejší čas a ja od začiatku roka môžem povedať, že od 2020. je momentálne tento rok najlepší, najúžasnejší a je ešte len apríl. A to, čo ja dávam, je proste niečo, po čom som tužila 3 roky. A ďakujem sama sebe, že som to nevzdala
že som to proste sa na to nevykašľala a že ten orol, ktorý je tam vo mne, v tom mojom vnútri, podľa Majov som orol, vy ste vedeli, kto sa tomuto venuje. Čiže moja vízia, ktorá tam je proste mojim brutálnym hnacím motorom. A ja viem, dnes viem, že presne prebudzať vo vás ten potenciál, prebudzať vo vás tú vašu skutočnú esenciu, prebudzať vo vás vaše dary a vytvoriť z vás presne tých slobodných tvorcov, ukázať vám ako, pretože ja som to zvládla. Ja som z ničoho vybudovala niečo a naozaj dnes s firmou, so všetkým a ja ďakujem, že môžem, pretože je to pre mňa proste to najviac a ďakujem, že to tak je. Ja nemám slov, lebo už mi pôjdu slze. Ale ja ďakujem fakt, že sama sebe ďakujem za to, že som vydržala, že som nepovolila, nepustila, že som našla samu seba, že som si dovolila uznať svoje dary, aj tie iné, tie duchovné, tá druhá stránka, ktorú som dlho odmietala. Že som to prepojila do toho podnikania, že som to prepojila a dala život z tej druhej strany, z tej ženskej energie, z toho, že som tam objavila kľúče, naozaj tie všetky kľúče, ktoré sú potrebné na to, aby sme kvitli v tej radosti a môžete to mať každý. Najväčším kľúčom, ktorý mi chýbal mi skladačka, taká jedna jediná a aby sa to tak celé zapadlo, ja som našla kľúč presne aj preto, ako na manifestáciu. Z môjho pohľadu, čo mne funguje, ako funguje, toľko know-how, čo vám chcem odovzdať, čo som získala za posledný rok a pol, je proste to, čo mi pomohlo stať sa tým, kým som dneska. A presne táto cesta slobodného tvorcu je začiatok toho, ako si aj ty môžeš dovoliť to, byť tým, kým chceš byť, aj keď to ešte nevieš. Ale to rozhodnutie, že chcem to robiť inak, chcem žiť šťastnejší život a chcem robiť to, čo ma bude naplňať, pretože klasy ilúzie, že v dnešnej dobe máme stabilitu, že aj v práci to už vôbec neplatí. A v dnešnej dobe to je tak, že sa rozdeľujeme, pekné tábory sa dejú, ale je to v poriadku, je to vôbec neodsudzujem, ani do týchto tém veľmi nerada chodím. Že je to vlastne tí, ktorí idú slobodne, tvoria, chcú tvoriť, robia to, čo cítia, kam ich to smeruje. A druhá strana, ktorí vlastne samozrejme pracujú. Aj to je úžasné, pretože vďaka tomu máte príjem, vďaka tomu môžete fungovať. Ale cítite tam vnútorné volanie, že chceli by ste niečo viac. Aj pre vás je táto cesta, ale potrebujete aspoň vedieť, že čo by to bolo, aké by to malo byť. Do tohto programu je to už také, že nejdem sa hľadať, ale už niečo viem o sebe a chcem to pretvoriť do toho tvorcu, chcem s tým niečo robiť a chcem začať niekde niekam niečo. Takže prečo sa pridať? Už len kvôli tomu, že si poďte dovoliť pustiť všetky limity, všetky pravidlá, začať úplne inak a ja vás budem sprevádzať počas tých 3 mesiacoch. Nebude to len o tých praktických krokoch, tých bude tam dosť, bude to aj o otvorení tej druhej stránky toho sveta, ktorého nevidíme a prepojiť to súčasne, tak ako to robím ja, tak ako mi to funguje, tak ako som potrebovala tieto dve svety spojiť dokopy, pretože prinášam to učenie, ktoré som si všetko zažila, prežila, vám ho prinášam vo svojej forme, vo svojej podobe, v tej, ktorej vlastne funguje mne a vďaka ktorému sa mi naozaj otvorili nekonečné možnosti, otvorila sa mi cesta, vďaka ktorej tvorím to, po čom túžim, vnímam, počúvam, čo mám tvoriť, ako to mám tvoriť, cez to srdce, v tej čistote a proste vtedy to ide všetko úplne ľahšie. Začala som si viac užívať život, začala som si užívať seba, začala som si užívať tvorbu. Neriešim, kto si čo myslí. Prekročila som to, či ma niekto bude vysmievať za moje dary alebo nebude, či ich bude hejtovať. Proste tí ľudia nie sú v mojom živote. Odstrihla som mnoho, potrebovala som mnoho strachov preliečiť aj ja. Najviac ich bolo v oblasti témy peňazí, hojnosti, v ľahkosti. Toto je aj moja téma. A ďalší veľa výziev bolo za posledný rok aj v téme spoluprác, kde som si uvedomila vlastne vďaka tomu,
som si uvedomila tú svoju osobnú silu. Osobnú silu, kto som. Tá osobná sila je presne to, čo nám mnohým chýba. Aj to budeme vo vás prebudzať, aj na tom budeme pracovať. Takže ja len takto v skratkosti vám chcem zdieľať, že ak je tu niekto, koho to volá, kto nad tým rozmýšľa, kto uvažujete, kto cítite volanie, ale to skutočné volanie od srdca, nie tá zvedavosť, že bože, a dobre, no okej, ale čo a koľko a za čo a prečo, taky sa ani nehlaste, pretože to není o tom. A viem, o čom rozprávam. Je to o tom, že ty chceš. Ty chceš a ty si pripravená, naozaj pripravená urobiť otočku, zmenu. A tá zmena potrebuje ísť od tvojho srdca. Takže každý, ktorý to budete vidieť, môžete to zdieľať, ja budem veľmi rada. Vás srdečne pozývam. Ak tam cítite to volanie, ja budem vďačná, šťastná, že vás budem môcť prevádzať. Ak vás s vami rezonujem. Ak s vami nerezonujem, tak sa vykašlite na to a nepozerajte ďalej. Budeme búrať veľa mýtov o tom, ako by ste mali fungovať a nemali fungovať, čo môžete, čo nemôžete. Ešte je tam ten strach. U mnohých, aj teraz posledných komunikácií s vami, proste ešte mnoho ľudí sa bojí pustiť tú kontrolu. Mnoho ľudí sa bojí, či to môže takto, čo si ostatní povedia, ako to bude, čo si o mne pomyslia. Kašlite na to. Pri mne viete, že budete mať podporu. Ja som ju na začiatku nemala, som to veľakrát hovorila, teraz to je inak. A ja ďakujem, že som našla tých správnych ľudí, ktorí sú na tej ceste, ktorí stoja pri mne, ktorí ma podporujú a s ktorými tvoríme už úplne iný level veci, čo všetkého je tu možné. A dnes sme aj otvorili s jednou úžasnou žinkou tému hojnosti a toto budem otvárať za chvíľku oveľa intenzívnejšie, až ma ruka začala svrbieť lava. Budem otvárať tému hojnosti v mojom podaní, tak ako to je. A poďme si dovoliť žiť tú hojnosť, tvoriť tú hojnosť. A nie je to len tá finančná hojnosť, ale uznať aj to, že milujem peniaze, milujem luxus a chcem, aby mi človek za to, čo robím, proste zaplatil, pretože sú tu moje služby, sú tu moje produkty a ja chcem dať vyššiu hodnotu, tak potrebujem investovať do seba, aby som mohla dať tú vyššiu. A priznať si to do huby a nehrať sa len na to, že sme nejaký ducharčina, že sme proste úplne niekde. Všetko je láska a svetlo, áno je. Ale priznaj si, že miluješ hmotu, že miluješ to, keď si je o teba postarané, keď miluješ to kvalitné jedlo, keď miluješ to, že sa môžeš ísť prejsť, keď miluješ to, že si môžeš doprieť úžasný obed, keď miluješ to, že môžeš ísť na skvelý koláč, kávu, keď miluješ to, že si môžeš niekde dovoliť ísť na výlet, keď miluješ to, že si môžeš ísť dovoliť na dovolenku, keď miluješ to, že si môžeš kúpiť nejaké značkové oblečenie. A nie je to o tom, že sme materialisti. My sme si to sem prišli užiť. My sme si prišli užiť celú cestu a čím viac vyživíme seba, a to nie je teraz len o týchto materiálnych veciach, je to o tom, že vypnem niekde mimo toho, kde žijem a idem niekde preč a doprajem si ten oddych a doprajem si ten výlet a doprajem si niečo navyše. A na začiatku to môžu byť maličkosti, ako som začínala ja. Proste idem sa len prejsť a kúpim si kávu a som šťastná a vďačná, že môžem ísť s touto kávou. Že sa môžem s ňou prechádzať, že si to dovolujem. A toto sú tie kroky. A toto je presne to, že dovolme si to. Aj o tom je cesta slobodného tvorcu. A ja vás srdečne pozývam, kto cíti volanie, kto chce, napíšte mi, pošlem vám viac informácií, zavoláme si, pokecáme si o tom, či áno, či nie, či je to pre vás, či to není pre vás, či to cítite, či to necítite. A ja to hovorím na rovinu. Ja ak tam cítim, že ešte není ten čas, tak ja ti to poviem. Ja ťa nebudem na silu ťahať. Vy to musíte cítiť a musíte takto zapadnúť, že áno, cítim nám to volanie, chcem to. A nejako inako to nie je správne. Ak idete na silu, ak idete proti sebe, ak idete neviem ako, tak toto nie je cesta. A ja vám nebudem hovoriť, že si máte brať požičky a dojdete na môj mentoring, na moju spoluprácu. Na toto zabudnite. Vôbec takéto veci sa u mňa nedejú. Pretože tvoríte v tom prípade z brutálneho nedostatku. A to nechcete a hovorím to pretože ja som takto tvorila. Áno, priznávam. Presne takto. A nefungovalo to dlho.
Až pokiaľ som vlastne teraz s tým nadhľadom sa na to nepozerala, že aha, jasné. To bola aká ilúzia, to bolo aké zlaté prasa. Takže, zlatička, Cesta slobodného tvorcu, skupinovo mám voľné 3 miesta ešte. 2 sa zaplnili hneď, keď som to dala vonku. Za čo sa teším, bola som úplne šťastná. Čiže teším sa, bude to maximálne 5 v skupinách. Ak je tu niekto, kto cíti, že skupinovka mu nevyhovuje a chce viac individuálny priestor, mám priestor zobrať jedného, možno max 2 ľudí, s ktorými pôjdem tento program individuálne na mieru podľa teba. Presne 3 mesiace. Čiže máte informácie, viete, kto cítite volanie, napíšte mi správu, dajte o tom vedieť, zdieľajte to, ja sa teším a teším sa na každého, koho si to zavolá. A tento program s určitosťou viem povedať, že bude do 17.7.2024. Potom, kedy bude najskôr, vám to neviem povedať a budem mať iné povinnosti, takže nebudem sa venovať nejaké určité obdobie tomu, čo robím. Tak preto, ak tam cítite to volanie a chcete, tak je tu teraz tá príležitosť. Ja neviem, ja sa nepozerám na to, čo bude o 4-5 mesiace, pol roka, kedy to zase vyhodím. Ak príde to volanie, že treba, tak to urobím. Ale viem vám povedať, že od augusta tu nebudem dostupná minimálne 2 mesiace určite. Takže vo veľmi obmedzenom režime. Takže vám želám všetko dobré. Ak vás to volá, som tu. Ak chcete viac informácií, píšte. Pozdravujem, objímam, držte sa a nasledujte to, kam vás to volá. Ak neviete kudy kam, ak už neviete čo, ako, za čo, na čo, prečo, hľadajte cestu, hľadajte možnosti, nevzdávajte sa, nenechávajte to na náhodu, chyťte, preberte zodpovednosť sami za seba, za to, čo chcete. Nikto to za vás neurobí. Ak máte nápady, ak sa chcete posunúť, chcete žiť radosnejší život, čokoľvek, tak je čas. Dobre? Takže ja vám držím palce, objímam, pozdravujem a teším sa na vás. Čaute. A nezabudni, ty na to máš. Tak si to dovol a dovol si spoznať samu seba. Neboj sa toho, kto je tam. A prekroč všetko to, čo ti bráni v tom uvidieť samu seba. Dovoliť si, pozrieť sa, čo tam vlastne je, kto to tam je. Objav to, lebo je čas. A si pripravená a zaslúžiš si to. Čaute.